Toto sú moje 3 typy šiat na spoločenskú udalosť, ktoré sú vo viacerých farbách a nikdy ti nevyjdú z módy. Ako prvé vidíte šaty Klára, ktoré sú aj pre plnšiu postavu, pretože majú 130 cm cez prsia, majú prikryté ruky, súčasť šiat je opaštek, ale ty si ho môžeš vymeniť aj takto za iný. Odoplnkuješ si to so zlatou kabelkou, so zlatým náhrdelníkom, zlaté sandálky a úplne geniálne na týchto šatách je to, že gumičku majú vloženú takto pod prsiami, čiže úplne ti urobí taký schuďujúci dojem, pretože ten pris je vložený takto z vrchu. Keby bola tá gumička na bruchu, tak to z teba celé robí pukšu. Čiže toto sú geniálne šaty aj pre plnšie. Tip číslo 2.